Milí priatelia, občianske združenie Bratislavské Rožky funguje už 10 rokov. Venujeme sa histórii a kultúre niekdajšieho Prešporka a dnešnej Bratislavy. Robíme to rôznymi formami. Sú to prednášky o dejinách tohto mesta, sú to tematické prehliadky mesta, je to stránka bratislavskerozhky.sk, je to edícia Bratislavské rozprávky, zväzky, ktoré sú venované jednotlivým významným osobnostiam Bratislavy alebo niekdajšieho Prešporka. A je to samozrejme aj už náš tradičný prešporský kalendár, ktorý už 7 rokov vychádza v troch jazykoch. Pressburger kalendár, Požonina ptár, prešporský kalendár. Aj na budúci rok plánujeme takýto kalendár. Dokonca chceme obohatiť o ďalší jazyk, o angličtinu. Ale v tomto roku nám, je to ťažký rok, chýbajú k tomu financie. Vyhlasujeme týmto zbierku na naše účely, na účely vydania a na náklady tohto kalendára. Vopred vám ďakujeme za podporu.